Nazdar, nazdar, nazdar všetky, nazdar. Takže tu vám nesiem toto hodnotenie od občana, nech sa páči. A od ktorého? Od občana bežnej, Beatrix. Hej. Napísala tu tak na Amarošku do dotazníka, že som bol uspokojivý. No. Presnejšie povedané, že prešiela som bol uspokojivý. Pol hodzinku na to, že už som bol veľmi uspokojivý. A tretí raz tam už také roztrešené písmo už nevládala písať. No, Hric, sadni si, dobre? Vy ostatní sa tiež môžete hanbiť. Ale šéfko, no veď uznajte, to je čo toto za hodnotenie, to je čo toto za hodnotenie, že uspokojivý tak, uspokojivý hin tak. No veď to uspokojivý môže byť napríklad... Alebo... Zásah kukláčov v teréne. Alebo nízke alimenty. Alebo víkend v Tel Avive. Alebo pocit více místa Polčany. Alebo klbásky na ukladanie v údiarni. Stačí, vážený. Hneď teraz chcem počuť vaše výsledky z terénu. Balážiková?